Ahojte, spúšťam online krúžok astrofyziky tu na YouTube ako streamy. Budeme sa stretávať vždy štvrtok o 7. večer a prvé stretnutie prebehne 12. októbra. Postupne si prejdeme všetky časti astrofyziky, podobne ako sú koncipované v sérii videí Astrokurs, ale zameriame sa hlavne na počítanie príkladov. Naším cieľom bude pripraviť sa na astronomickú olympiádu, prípadne na súťaže ako Čo vieš o hviezdach, astronomický korešponenčný seminár, ale takisto sú vítani všetci, čo sa len chcú niečo nové dozvedieť. Veľmi sa na to teším a dúfam, že sa uvidíme v čo najväčšom počte 12. októbra o 7. večer. Čaute.